Hovorite, Čeko, číslo 71, Miroslav! Šarky, ja ti jen nedám otázku. Mikrofon je tvoj. Ďakujem. Tak chcem pozdraviť všetkých fanúškov Slovana a v mene tohto mužstva sa poďakovať za vašu podporu za celú sezónu. Viem, že sme mali ťažké chvíľky, kedy niekedy tá hra nešla tak, ako by sme sami chceli. Ale ďakujeme, že ste nám verili. Toto mužstvo si verilo celý rok, že na to má. A v tom finále u chalani ukázali srdce, bojovnosť a preto právom dnes titul patrí sem do Bratislavy. Ďakujeme vám.